Stať sa architektom je snom mnohých ľudí. Predstavte si, že ste jedným z najlepších architektov na svete. Ak chcete vedieť, čo robí týchto architektov výnimočnými, sledujte toto video až do konca. Ahojte, v dnešnom videu sa pozrieme na 10 najlepších architektov na svete. Ale skôr než začneme, ak ste tu noví, prihláste sa na odber Civil Mentors a zapnite si upozornenia, aby ste nezmeškali novinky. Poďme sa bez ďalších okolkov ponoriť do našej témy. Na čísle 1 Frank Lloyd Wright bol americký architekt a dizajner. Niektorí kritici ho považujú za najväčšieho architekta všetkých čias, pretože vnútorné a vonkajšie priestory považoval za jeden celok. Predbehol svoju dobu v tvaroch budov a stavebných procesoch. Jeho chudobné začiatky v Spojených štátoch ho inšpirovali k štúdiu architektúry pod Louisom Sullivanom, ďalšou legendou v odbore. Wright je stále známy svojimi prairie stavbami a organickými inšpiráciami. Dnes, aj po 150 rokoch, jeho organické tvary splývajúce s prírodou a vynaliezavé detaily sú stále uznávané ako najväčšie architektonické a dizajnové princípy. Renzo Piano. V roku 2008 časopis Time označil talianskeho architekta za jedného z najdôležitejších ľudí na svete. Dielo talianskeho architekta Renza Piana, víťaza Pritzkerovej ceny, malo významný vplyv na rozvoj výrazne súčasnej architektúry. Budova najvyššieho mrakodrapu v Európe v Londýne. Zárt bol plný kontroverzií, ale mnohí veria, že mestu poskytol cestu do 21. storočia. Ešte ako tínedžer sa učil pod vedením legendárneho architekta Louisa Kahna a vďaka tomu si vybudoval povesť používania nezvyčajných materiálov a dôrazu na detaily. Číslo 3 Frank Gehry. Nikto nemôže nájsť chybu v Gehryho projektoch, ktoré sú medzi najunikátnejšími a najvynaliezavejšími architektonickými fenoménmi nedávnej histórie. Turisti navštevujú jeho stavby po celom svete, aby obdivovali architektonické zázraky, čím sú jeho postmoderné návrhy rozpoznateľné. Vanity Fair ho označil za najpevnejšieho architekta našej generácie a jeho práca stanovila štandard pre modernú architektúru, najmä jeho schopnosť vytvárať priestory, ktoré menia tvary a povrchy, je jedným z jeho najpozoruhodnejších úspechov a všetci obdivujeme jeho inovatívne použitie materiálov, ktoré sa zdajú popierať logiku, pokiaľ ide o ich interakciu. Číslo 4 Billy Bjornson. Brána, ktorá pomohla ustanoviť architektonické trendy od roku 1935 ďalej. Bjornson pracujúce od architektov urobila významný vplyv na profesiu. Bol tiež dizajnérom sám o sebe. Je však spravodlivé tvrdiť, že bol skôr zdokonalovateľom myšlienok iných ľudí než vynálezcom. Napriek tomu sa jeho práca stala legendárnou v niekoľkých prípadoch, najmä dom, ktorý si postavil v roku 1949, keď Johnson postavil dom. So sklenenými stenami a krásne udržiavanými záhradami sklenený dom rozmazáva hranice medzi vnútrom a vonkajškom, verejným a úkromným. Nie je pochyb o tom, že rozsiahle použitie tabulového skla v tejto budove ovplyvnilo mnohých architektov zodpovedných za dnešné luxusné výškové projekty. Chippendale a teraz súkromne vlastnená budova pomenovaná podľa svojho zlomeného tympanónu, ktorý pripomína vrchol slávneho vysokého chlapca z 18. storočia, je ďalším príkladom Johnsonovho postmodernizmu. Tom Wright je možné byť uznaný ako jeden z najlepších súčasných architektov, aj keď je jeho práca obmedzená na jednu stavbu. Je to v poriadku, keď je tá stavba najznámejším hotelom v Dubaji. Tom Wright, britský architekt, sa zaoberal návrhom Burj Al Arab v Dubaji. Ako hotel je známy svojimi prepichovými zariadeniami a je tiež jednou z najuznávanejších stavieb v súčasnej architektúre. Tom Wright, známy navrhnutím najvyššieho átria a tenisového kurtu na svete, si zaslúži byť medzi veľkými súčasnými architektmi. Číslo 6 Antoni Gaudí. Aj keď väčšinu kariéry strávil prácou v rodnej Barcelone, Antoni Gaudí je najviac zapamätaný pre La Sagrada Familia, katedrálu z roku 1883, ktorú navrhol a na ktorej stále pracuje aj dnes. Barokové, gotické, maurské a viktoriánske vplyvy sú v jeho diele, ktoré často obsahuje krásne dlaždice a zakrivené línie ako inšpiráciu. Môže to byť zobrazené v stĺpoch podobných stromom, ktoré podopierajú obrovský interiér jeho katedrály a v zakrivenej fasáde ďalšej z jeho známych stavieb, veže Cosamia. Inšpirovaný viacvrcholovou horou hneď za Barcelonou, nazývanou Montserrat, Gaudího práca by mala trvalý vplyv na nasledujúce generácie modernistov. Zaha Hadid.
Hadid bola prvou ženou architektkou, ktorá získala Pritzkerovú cenu za architektúru. Ako iracká architektka, Hadid získala titul Nobelovej ceny za mier v architektúre. Futuristické, jedinečné, odvážne a estetické tvary Zahy Hadid sú dobre známe. Aj keď mnohé z jej plánov nevyšli, Forbes ju v roku 2008 zaradil ako 69. Najmocnejšiu ženu na svete. Sme zmetení a premýšľame, ako to dokázala, keď vidíme jej ohromujúce návrhy. Národné múzeum súčasného umenia Maxi Zaragozas, Bergers Hills-Museum v Innsbrucku a Famous Science Center a Opera House v Zhangzhou sú len niektoré z jej najuznávanejších projektov. Ludwig Mies van der Rohe, modernistický architekt Ludwig Mies van der Rohe, nemecký Američan, je považovaný za zakladateľa modernistickej architektúry. Predstavoval začiatok novej éry v modernistickom dizajne, ktorý bol čistý, jednoduchý a nekomplikovaný. Na vnútorné časti projektov, postavené zo súčasných materiálov, použil kombináciu skla a ocele. Jeho významné úlohy zahŕňajú barcelonský pavilón, Farnsworth House, novú národnú galériu, Westmont Square a Toronto Dominion Centrum, aby sme vymenovali aspoň niektoré. Číslo 9. Eros Arini. Nové komerčné centrály a vládne úrady po celom svete prijali medzinárodný štýl, koncept inšpirovaný Bauhausom s priamými líniami od konca druhej svetovej vojny. V tomto kontexte návrhy Era Sarinena z polovice storočia vítane korigovali modernistické ideály jednoduchosti zmenené na korporátnu uniformitu. Pre svoje terminály z roku 1962 pred Airlines Saarinen použil zakrivené línie na vytvorenie pocitu stúpania, ktorý porovnal s uniformnou škatulou medzinárodného šipu. Okrem ikonického vrcholu budovy v tvare krídla čajky a vzrušujúceho interiéru možno ďalší podpis Saarinena vidieť v iných dielach, ako je monumentálny oblúk z Louis, Missouri, dokončený v roku 1947. Číslo 10 je Oming čínsky architekt a navrhoval dizajner v jeho raných rokoch. Presťahoval sa do Spojených štátov, aby získal titul v dizajne, kde sa stal jedným z najuznávanejších architektov 20. Dielo im pájí viac ako 80 rokov po jeho smrti, možno vidieť v múzeách a galériách po celom svete. Je uznávaný pre vynaliezavé použitie geometrických tvarov a infúziu čínskych vplyvov do svojich návrhov. Budova v Colorade, ktorá spája pijové geometrické návrhy a pocit jednoty s prírodnými prvkami a okolím, je národným centrom pre atmosférický výskum. Práce Paiho sú v známych vládnych budovách a pamiatkách. To je všetko na dnes, priatelia. Ďakujem za sledovanie. Dajte tomuto videu palec hore a zdieľajte ho. Dajte nám vedieť v komentároch, či sme niečo nezabudli. Uvidíme sa v ďalšom videu. Dovtedy mier s vami.